Dobrý deň, volám sa Monika Šichmák a som trénerka Centra vzdušnej akrobácie. Už takmer 10 rokov rozvíjame, podporujeme a motivujeme mladé talenty a deti v športe. U nás sa môžu napríklad učiť vzdušnej akrobácii na kruhoch, vzdušnej akrobácii na plachtách, ale aj taktiež ďalším iným pridruženým športom, ako je napríklad aj gymnastika a stretching, prípadne aj flying pole. Aktuálne máme viacero národných, ale aj medzinárodných úspechov. Týmto grantom by sme veľmi radi podporili, aby sa naše deti a najmä tie najväčšie talenty mohli zúčastňovať na medzinárodných súťažiach a tým reprezentovať našu krajinu, ktorou je Slovensko. Radi by sme z tohoto grantu zabezpečili náklady, ktoré sú spojené s rôznymi medzinárodnými súťažami, ako sú napríklad cestovné náklady, športové oblečenie, ktoré musia mať naše dievčatá na rôznych otváracích ceremoniáloch, musia mať dresy, strava, ale aj rôzne výjazdy trénerov. Taktiež by sme veľmi radi podporili aj rozvoj na Slovensku vzdušnej akrobácie, a to prostredníctvom vzdelávania našich trénerov na medzinárodnej úrovni s rôznymi medzinárodnými trénermi. Volám sa Liliana Manová, mám 17 rokov a medzi moje doterajšie veľké úspechy patrí, že sa mi podarilo kvalifikovať na majstrovstvá Európy v Taliansku, konkrétne v meste Bari. A medzi moje ďalšie úspechy patrí, že sa mi podarilo vyhrať medzinárodný pohár v Prahe. Volám sa Dominika Jančeková, vzdušnú akrobáciu robím už 4 roky. Minulý rok som sa nominovala na majstrovstvá Európy v Estonsku. Tento rok asi takým najväčším úspechom je druhé miesto na medzinárodnej súťaži v Prahe. A určite sa teším na nasledujúce roky trénovania a súťaženia vo vzdušnej akrobácii. Toto bola malá ukážka našich mladých talentov a spolu s nimi a aj mnoho ďalších by sme radi podporili týmto grantom a tak ich motivovali v ďalšom rozvoji v športe a reprezentovaní našej krajiny. Ďakujem!